Čaute, za chvíľu budete vidieť najlepšie video na svete. Najlepšie video na svete, hej. Najlepšie. Takže prosím vás, stropnite aspoň ten jeden like, aby som mal niečo a môžete dať aj subscribe, ak chcete. Mal by som strašne rád, strašne by mi to pomohlo. Takže zatiaľ užívajte video. Takže čaute, dnešného videa, dneska hrajeme Phasmophobia, dlho som ju nehral a ideme si dať challenge. Musíme splniť všetky sidequesty a som tu s pánom Engineerom. Pozdrav do mňa. Čau! Wow, čauko, toto zapínam asi tak po roku, aj po. Mám 57 level, som plný profík. 5 hours later. Všetko ránuje, dneska to rozhodíme. Dneska to úplne kámo. Dáme. Šíram tu je Dobrý deň už, všetci ľudia, dneska si tu ideme zahrať, prečo máme normálne veci. Lebo som nenormálny. Nice. Orby. Bliky blik. Dobrý deň, dneska ideme prehľadávať váš domček. V tomto domčeku by sa malo niečo nachádzať. Každopádne. Idem hľadať orby. V tomto prípade furt sme hľadali izbu ducha, lenže furt sme hľadali, takže to vám vystrihnem, pretože video by bolo dlhé jak neviem čo, takže vystrihnem to a užívajte ďalej video. Ty si kokot. Ty si kokot! Rovno tu Ja to trochu! borcovi dám ban, počkej. Ja to nám borcovi dám ban, keď sa mi to podarí. Tebe ruka ide cez skrinku, je to... Hento. Áno. A však hľadaj. No hľadám. Hľadaj rýchlejšie. Ja? Čo správame? Ja mám triliardovú tuto. Kde je tá ruka? Nekúkt. Hej, chill. No už je čerovok, že toto je duchová miestnosť. Je to? No? Není. Zlákol, ty debil sprostý! A, už? Hej! Pozor! Počkaj, ja to vymknem. Prečo to nejde otvoriť? Lebo si to zamkol nás tu. What the fuck? Lebo si dal na tej ruke, že máš zamknúť ghost room. Počkaj, dívaj sa. Poď sem. Počkaj. To bude na nemoviť. Dívaj sa. Teraz hanti, že? Oh shit. Jakože. Teda sa mi dať. Ne, chill. Nesraž ma. Počkaj, zistíme, ktorá to je miestnosť. Počkaj, no way. Kurva, ona... Blik. Ja som sa posral! No shit, ty si zdochol?
Ne. Žiješ? Jo, žijem. Ja som sa posral. Komu čo Borka spravila, to je tu na dole sklep. Nie. To je meso. Sklep. Nie. A, dvojka, trojka. Jak položím textbook? Bude mi tu tento skakať. Takto. Tak. Píš. A píš ty diktáty. Kam sa zlákol, prečo mi nevykláš? To sa posral. Čo? Idem to riť z tohto domu. Preč idem? Uži si to tam. Krásne, prázdninky. Napísal už diktát na ten zošit? Ja už viem, ktorý je to duch, čauko. Odchoď ju. Nemám foťák. Sestra, ja idem preč z tohto domu. Prečo chodíš jak postihnutý debil? Jak ohadneš, ktorý je to duch, dám ti pustku tu na. A musíme splniť sidequesty ešte. Útoku kudu. Aha, nemáme crucifix. Tak to je super. Dox ešte musíme čeknúť. Dobře. Jaký to je duch? Ant. Jaký? Revenant? Zase to vidíme, takže aby nebolo video za 30 minútové úplne dlhé, tak zatiaľ vám to vystrihnem, ale našli sme ghostwriting, takže sme mali prvú evidenciu, to je nice, takže našli sme ghostwriting, to je všetko, čo sme našli, len som to vystrihol, takže čaute zatiaľ ešte. Wow, fuck. Jak to dám? Jak dám to hento? Ja. Žurnál, oh shit. Ja? Ant, a je tam Revenant. Revenant? Áno, ale ja som si nemyslel, že tam je. No, takže. Vieš, ako zistíme, že ktorý to je duch? No. Ty píš. Dobre, psanie duchu. Si debil, dávaj. Ty kokos. Na 5000. A blikačky. Something strange in the neighborhood. Who you gonna call? If it's something weird and Pomoc. it don't look good, Lopata v stene. who you gonna call? Nie, otváraj tú skrinku. Otváraj sa. I ain't afraid of no ghosts. Si debil. Vieš, čo je spraviť? Nerob. V alebo A? Čo? V alebo A? A. Je tma. Haló? Yellow. Čo? Mám tu hlavu tvoju. Čau. Čo to kruplo? Žrebi. Aha, už učí. Už učí. Čo učíš? Jak ma našla?
Ja som ho nepočul, mám shade. Welcome back. Prepare to go. Moroj! Jaký moroj, kámo, čo je? Ja som odišiel Oh shit! Oh shit, guys. Výzva Ne, ja nejdem nič čítať, pretože takto dopadne. Daj ready. Dobre, idem nakúpiť, hej. 5 hours later. Dobrý deň. Ako sa máte? Je to na najťažšiu obťažnosť, hej, potom. Zen, dobrý. Kamoško, tak ty si... Tak... Ghost ešte nehantil. Takže našli sme potom... sme chodili po izbách, našli sme potom Ghost Room. Takže strihnem to tam, kde už budeme mať Ghost Room, aby to nebolo také dlhé. Erka by otváral! Kukuk, čo zatváraš tie dvere? Vlastne nemám... Ja som sa dostral! Dovidenia Ja všetci taktiež, pani a pani drahí. Použil si vykurova... To si zoberiem. No, That's not good. takže, není to Revenant. Revenant, Huntu, tento, není to ani To je rýchly. Hi, Deogen. Thaj ani Deogen. Tak si, to je všetko. Kto to je? Neviem, čo to je ešte. To je Kam mimik. Boris to zhodil. To je mimik. Tak to znamená asi vykúriť s týmto. Máme toto! Wow, toto je moja zachrana. Wow. Zoberiem rovno dva. Tak ja zoberiem... Po mňu. Máš vykurovadlo, po mňa. Počkaj, zoberiem... A zoberiem to. Dobrý deň, všetci kamaráti. Jak funguje to MF-ko? Peťka! Super. Peťka! Super, Chcel ukáž. som Peťku z matiky! Takže to zapíš. Ja som to zapísal. Spirita čo? Pozor. Počkej, komu odpovedal? Nejsme si istí, no tak čau. Tak čau. Božia sila, ochráň ma! Kde si? Ja som Hanti?
asi budeme za chvíľu. Už by potreboval druhý tento. Ja osem skriní, kámo. Dám tu túto hovadinku. Oh shit. Bože, ochraň nás. Poď sem, Bože, bratu, sila. zober toto. Poď sem, zober radšej hento, lebo idem tu na... That's not good. Bojím. Kuku. Sa bojíš? Kuku. Kuku. Čo je to za borca? Ach, Bože, počkaj. Jean. Tak, poďme sa na... Teraz už v prdeli. To je, zober si Kúpil si GoPročku, dopamáčku. zober si GoPročku a chod sa s ním naháňať, ja to som videl. Kúpil si... Jo, už vidím. Vadí? No, nevadí. Oh shit. Skopal? Kámo, ten debil skapal. Kámo, on má naťahnutý krk, jak kámo debil v tej stene. No. Je. Krista Maria! Ježiš Kristus! Ochraň ma! Kto to je? Neviem, oni. Gorio. Jean. Welcome back. Super, borec. Jean. Chin. Fin. Dobre, to je asi všetko z tohto videa. Skúsili sme všetko. Není. Ideme ešte urobiť týdenní challenge. Skúsili sme všetko a nič sme dali. Vidieť ďalšie video. Potom salonfobie, skúsime to ďalej, takže zatiaľ čaute.